je Kristus. Boh si nás vybral ťažkou prácu. U závisti a pýchy, ktorá zničila roky horlivej práce mňa a brata Cyrila. Viete spory a pohoršenie. Preto vás vyhlasujem za rozsievačov kúkola a vylučujem vás z lona cirkvi. Budete skupnaní, väznení, mučení, vyhraní z krajiny. Budete pod jeho mocou, avšak vždy s pomocou rukou.